Zlato má dlhú a komplexnú históriu. Prvý objav zo zlata symbolizoval bohatstvo a zaručenie sily. Zlato spôsobilo posadnutosť u mužov a národov, zničilo niektoré kultúry a dávalo silu ostatným. No dnes sa dostávame do čoraz ťažšej doby. Cena zlata ide neustále hore a každý si nemôže dovoliť kúpiť čo i len ľahký zlatý šperk. Priemerne zlaté, tenšie reťazky výjdu v zlatníctvách na 900 eur a viac. Preto sme založili značku goldissimo.sk a naše šperky sú vyrábané v Japonsku v tej najvyššej kvalite a prechádzajú tou najvyššou výstupnou kontrolou. Ceny oproti zlatu sú až 30-násobne nižšie. V sortimente máme šperky ako pre pánov, tak i pre dámy. Našu ponuku šperkov každým dňom rozširujeme, preto neváhajte a navštívte náš e-shop www.goldissimo.sk ešte dnes.